Takže dámy a páni, vítajte pri Amnézii so mnou Gogom. A toto je môj druhý pokus nahrávania, lebo pri prvom sa vybila kamera, takže ideme odznova všetko. Ale našťastie som neprešiel toho toľko, takže ideme na to. Takže toto je meme, mapa, Dark Room sa volá a je to sranda, teda dúfam. Tak ideme sa na to vydať, čo vy na to. A chcete na budúce viacej amnézie, tak nezabudnite dať like a odber. Takže dvere, čo skrývate? Ho. Nič. Nič tam není. Ideme na tieto. Haha. Hold down left mouse and move the mouse order to move the door. OK, pohode, pochopil som. Čaute, praste. Fap. Úplne tie zvuky vydávajú. No. Ježiš, ne. Prasocie orgie, fuj, nechám vás tu. OK, takže skrýňa, čo skrývaš? Nič, OK. Že brightness je možno pomerne vysoko nastavený kvôli tomu, lebo ja som trošku nižšie pod tým monitorom, aby som aj niečo videl. Možno to ešte s mojim softverom uvidíme. Takže, to vyzerá celý toto. Nestraž ma. To vyzerá celý toto. Som zvedal, čo je v nich poskrývané, takže... Prvá... Obsahuje nič, iba krv na stene. Fakt, super. Ideme do druhej. A druhá... Krv z jednorožca, alebo bičie semeno. Fakt neviem, radšej nechcem vedieť, ktoré z toho to je. Ideme ďalej. Tuto je... človek. Machtin. Vidím, že to je ženská. Sorry, chlape. Niečo som ti možnosť. A tuto je... Až zase nič. Super. A tuto pod krabicami. Krabice, čo skrývate. Ukážte svoje tajomstvá. Kľúč. Dankšen. Vždycky som mal na amnézii rád, že som mal jazdiť na krabiciach. Krabičie rodeo. Ja som úplne normálny. Ale ešte lepšie to je na sudoch. Dobre, necháme to najskôr. By the way, som vám ešte nespomenul. Tento kľúčik asi typujem, že pôjde sem. Tadá! Že som zabarikadoval troje dvere medzi mnou a rodičmi, podne som dal uterák, aby nebolo počuť môj krik a okná sú zavreté. A ešte aj tulivak istí dvere, takže je to v pohode. Skúsme rozbiť tento ink. Toto som vždycky rád robil, neviem prečo ja tu rád rozbijam veci. Kto áno, komentujte, typujem, že všetci, takže tu bez spam komentov. Hej! Pomoc! Ne! No! Už som myslel, že som zaseknutý a musím nahrávať znovu, ty kokos, jak som sa zlákol. Dobre, stolička. BAM! Sa na chvíľku podpalil, ak som trafil do točky, takže čekneme. Kľúč, nepozeraj sa na mňa tak zvodne. Možno neodolám. A skončíme. Vodne. Aj v noci. Nikto nám nebude na pomoci. Dobre, nebudem tu básniť. Kľúč, poď ku mne. Ďakujem. Čekneme ešte šuplíky. Nič. Nič. A v strede? Nič. Vy židáci, nič ste mi nedali. Hanbite sa. Ach, aj, sa mi to je dolu vodou. Takže, čo sme získali? Iba kľúčik, takže otvoríme tým tieto dvere. A sme v pohode. A ideme ďalej. Zatiaľ to teda moc strašidelné nebolo úplne pohodičkové. Zatiaľ ma nič nestrašilo, takže to je v pohode. No, ideme sem do tmy. Čo? To je troll face! Nezdrhám, ne, nechaj ma. Troll face, nechaj ma. Mal si momriavky, bolí ma chrbát. Bože, ne. Ne. Bože. Že stále mám zimomriavky. Úplne zle mi je z toho. Celý žalúdok mi naskočil. Mal som si zobrať vedro na krcenie. Bože. A toto je len začiatok tej mapy.
Uvidíte, čo bude ďalej. Oh. Oh. Som v pohode. Kde si? Troll Nester ma. Kde je? Ne, ne! Ne! Ne, prosím. On šprintuje, on šprintuje. Bež, bež aj ty, bež aj ty. Bež, bež aj ty, bež. Bež, bež, neobzeraj sa, bež. Nebež uteka rýchlejšie, ty sračka, však držím shift. Neobzeraj sa, neobzeraj sa, neobzeraj sa. Bež, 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 k sebe, k sebe, k sebe. Zase si umrel, aký proste, ja som skoro zomrel, ty kokos. Ježiš. Zase ty? Neser ma. Ja, ty si idiot. Bože. Čo je tu? Bežím, radšej bežím, nechcem vedieť, čo tam je. Ďalšie dvere. Bežím, bežím, nevšimám si, čo tam je. Čo to je, stoličky? Ha, super. To je cool. Plátno. Hej, Tinderbox. Títo človečíkovia sú asi znudení. Je tu lampa nejaká? Á, zamknuté. Čo budem robiť? Je tu lampa nejaká? Však sa zbláznim o chvíľku, musím zapnúť nejakú lampu. Lampa, kde si? Rýchlo, kým sa zbláznim do prdele. Tu žiadnu lampu nevidím. Tu by mala nejaká byť. Počkaj, tak idem späť na svetlo sa tam oné ožiariť na chvíľku, lebo sa zbláznim. Tak. Fakt by som to už dlho nevydržal. Aspoň ne ja, môj charakter. Už je krvácam. Nejsme na tom dobre. No musíme tam nájsť nejakú lampu, aby sme mohli zapaliť, inak tam neprežijeme. A ďalej sa nepohneme. Čiže musím tu niečo nájsť. Bugnuté určite, to je niekde nejaká lampa. Bez lampy to proste nepôjde. Čo to akože má byť? Som videl niekoho, jak to už hral. Musí to byť lampa! Lampa, kdeže sa skrýla, počkaj. Sakra. To je divné. To je fakt divné. Asi som niečo spravil zle, alebo čo? Fú. Fakt neviem. Ale prestrihnem to zatiaľ, kým zistím, čo sa deje. Prasce, čo mi zatajujete? Prasce, povedzte mi, sakra, kde sa skrýva tá lampa? Mrr. Povedz mi tam z toho, kde je lampa, ty... Ty človek z... Neviem to komentovať. Sperma, priznaj sa, kde je tá lampa? Toto je single player amnézia. OK, tak som sa loadol späť v našom custom story. Uvidím, čo nás čaká. Kde je? Ty si idiot, vieš o tom troll? Jak som s tebou vypiekol, ty sráčik maličký, už po mne nejdeš, čo? Ha? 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 Čau. No, no, on vie otvárať dvere, on vie otvárať dvere. On vie otvárať dvere. A to prdele. Upsi, dupsi. Troll? Kde si? Ha, pohode. Ne, kde je ten troll? Ne, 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 ne. Prosím ťa, ne, chod za mnou. Teda poď, musím si o túto obísť, na toto je tento kruh. Ale nech si ma iba chytil, keď ho, snažím sa zlákať. Svojimi zvodnými pohybmi. Troll. Kde si? Troll. Kde si? Poď sem, zlatičko. No poď sem, poď. Poď za mnou, to je ono, šikovný si. Okej, zdráme.
Like a boss, like a boss. Bežme. Čau, čo sa deje, kino? No. Čo tu mám akože robiť? Tinderbox. How does to use this other light to light up? Si pamätám, tu bol stôl s premietačkou proste. Zle sa to uložilo. Bože môj, ne. Toto je hrozné. Martin, sereš ma? Človek, ubiem ťa stoličko, si špinavá, snimačia, sračka, ktorá musí steknúť, lebo to nie je lampa, ktorú môžem zasvietiť. A ešte raz si poviem, že si sračka. Absolútne hrozné. Vidíte, nikde tu není nič, čo by som mohol zasvietiť. A tá lampa tu bola na premietačke. Dá. Dobre, nejde otvoriť. Čau, Ninecat, subscribe. No, tak ľudia, zrejme sa s vami lúčim. Je to fail, ospravedlňujem sa, pokúsim sa ešte preinštalovať amnéziu. Fakt neviem, čo to má byť. Sklamalo ma to. Dúfam, že aspoň tento krátky zostrih a to, že ak som bol posratý z trola preboha doteraz mi znelo zle, sa vám páčilo. Ak chcete, aby som to preinštaloval všetko a tak, tak nezabudnite dať like a odber. Majte sa, čaute. Kvažá.